Vláda dnes schvaľovala a schválila návrh. Ten ale ešte musí prejsť legislatívnymi zmenami, čo ale teda vieme. Čakali sme, čo sa na vláde udeje. A ten návrh je o zákaze vytvárania a používania účtov na sociálnych sieťach mladším ako 16 rokov. V tom návrhu uvádzajú, že zodpovednosť budú mať tie platformy, čo sa týka overovania veku. Štát ani nechce, aby tam decka nahrávali nejaké osobné údaje alebo občiansky preukaz, takže o to je to zaujímavejšie, že ako to ideme overovať. Oni navrhujú aj národné a európske riešenia. To, čo víri v tom mediálnom svete, je, že s tým prišla ako prvá Austrália, ale aj oni nám ukazujú, že ten zákon nie je nepriestrelný. Bezprostredne po zavedení klesol počet účtov, detských účtov z 52% na 42%, ale zároveň viac ako 80% detí sociálne siete naďalej používalo. Musíme prísť s nástrojom, ktorý je účinný, ktorý v súčasnosti je absolútne kľúčový a ten sa volá regulácia online prostredia. Nezakazujeme internet, ale nebude možné, aby tieto veľké technologické platformy, ktoré považujeme ako škodlivé prostredie pre deti nižšieho veku, aby umožňovali prevádzkovať, poskytovať individuálne účty pre deti mladšie ako 16 rokov.